môžete sa posadiť. Zvoňte k sviatku. Už máte 70-ku. Prežili ste 70 jarí, nech sa vám v živote darí. Pozrite na svoje deti a uvidíte, ako ten čas letí. Príjmite mojich veršov pár, nech vám šťastím žiari tvár. Nech vás láska v srdci hreje, nech vám smutno nikdy nie je. Pevné zdravie každý deň, nech sa vám splní každý sen. V živote sa dobre majte, úsmev všade rozdávajte. Nech vám Pán Boh silu dáva, vaše kroky požehnáva. A taký malý prípitok, nech je vám na úžitok. Vážený pán starosta, predstavujem vám jubilantov, ktorí sa v tomto roku dožívajú 70 rokov svojho života. Emília Bodišová, rodená Sitárová, Katarína Dananajová, rodená Cviková, Anna Doležajová, rodená Kaňáková, Mária Hrabovská, rodená Mrázová, Mária Juríková, rodená Čelková, Vilma Kováčová, rodená Valachovičová, Veronika Lacová, rodená Remiášová, Monika Mazúchová, rodená Mazúchová, Veronika Mokrášová, rodená Maceková, Mária Mrázová, rodená Mrázová, Zita Palacková, rodená Šimunková, Viera Poročáková, rodená Výberová, Regina Rosivalová, rodená Babinová, Alena Stanková, rodená Brezíková, Veronika Šimunková, rodená Babinová, Alžbeta Tchorová, rodená Petrániová, Pavol Bednárik, Štefan Hlavatý, Milan Holubec, Peter Hrala, Karol Hrala, Imrich Jurík, Vladimír Klučka, Michal Krajčír, Vladimír Mančuška, Štefan Mančuška, Jozef Mokráš, Jozef Moravčík, Juraj Oremus, Vojtech Poročák, Ján Sádecký, Vincent Ščevlík, Milan Šimunek, Anton Tvrdoň, Pavel Tvrdoň, Štefán Zahorák. Vážený pán starosta, žiadam vás o slávnostný príhovor. Drahí naši jubilanti, dovolte mi, aby som vás dnes srdečne privítal na tejto výnimočnej a slávnostnej chvíli, keď si s úctou a vďakou pripomíname vaše významné životné jubileum 70 rokov. 70-ka je číslo, ktoré v sebe nesie múdrosť, životnú skúsenosť a predovšetkým dôstojnosť. Je to vek, kedy človek už mnohé prežil, mnohému sa naučil a má čo odovzdať ďalším generáciám. Je to tiež čas, keď sa môžeme obzrieť späť, nie so smútkom, ale s hrdosťou. Je to symbol cesty, ktorú ste prešli. Je to príbeh naplnený detstvom, mladosťou, prácou, úspechom, radosťami i starosťami. Dnes vám chceme vyjadriť úprimné poďakovanie za vaše životné dielo, za vašu prácu, za hodnoty, ktoré ste odovzdali svojim deťom a vnúčatám, i za to, že ste pre svoje okolie vzorom pokory, trpezlivosti a múdrosti. Váš život je ako rozkvitnutá kronika, ktorej je vpísaná múdrosť rokov, skúsenosť dní i sila každodenných rozhodnutí. Ste generáciou, ktorá pracovala srdcom a budovala hodnoty,
z ktorých dnes čerpajú občania i celé naše spoločenstvo. Vek vám možno postriebril lásky, no vaša tvár nesie znaky lásky, obetavosti a statočnosti. S hlbokým rešpektom sa skláňame pred tým, čo ste vo svojom živote vytvorili, v rodine, v práci, v spoločnosti i v tejto obci. Ste živým dôkazom toho, že zmysluplný život nie je o sláve, ale o láske, trpezlivosti a každodennom dávaní seba samého druhým. Prajeme vám, aby nadchádzajúce roky boli naplnené pokojom, zdravím a radosťou z vašich blízkych. Aby vám toto krásne obdobie života prinieslo zaslúžené plody za vaše celoživotné úsilie a obetu. Nech vo vašom srdci prevláda spokojnosť z dosiahnutých úspechov, nech vás naplňa hrdosť za hodnoty, ktoré ste vytvorili, a radosť lásky, ktorú ste každému rozdávali. Nedovoľte, aby vo vašom srdci vyhasla láska k ľuďom, vďaka ktorej ste boli a stále ste svetlom a oporou pre svoje okolie, pretože to je tým najkrajším odkazom, ktorý po sebe človek môže zanechať. Vážení jubilanti, žiadam vás, aby ste sa po prečítaní svojho mena prišli podpísať do pamätnej knihy. Emília Bodišová, rodina Sitárová. Katarína Dananajová, rodina Cviková. Anna Doležajová, rodina Kaňáková. Mária Hrabovská, rodina Mrázová. Mária Juríková, rodina Čelková. Vilma Kováčová, rodina Valachovičová. Veronika Lacová, rodina Remiášová.
Janko, spievam. Monika Mazouchová, Veronika Mokrášová, rodená Maceková, Mária Mrázová, rodená Mrázová, Zita Palacková, rodená Šimunková, Viera Pročáková, rodená Výberová, Regína Rosivalová, rodená Babinová, Alena Stanková, rodená Brezíková, Veronika Šimunková, rodená Babinová, Alžbeta Tchorová, rodená Petrániová, Pavol Bednárik, Štefan Hlavatý, Milan Holubec,
Peter Hrala, Karol Hrala, Karol, ideš? Pomôž Mišťanicu. Daj to hýbať, ulevaj, Poďte k tejto dáme. Imrich Júrik, áno. Michal Krajčír, Vladimír Mančuška, Štefan Mančuška, Jozef Mokráš, Keď napíšeš, že môj. Lekár, ticho buď. Pekný podpis, jo? Veľus, kamarát. Jozef Moravčík, Aj ja. Juraj Oremus,
Vojtech Poročák, Ďakujem vám veľmi. Jan Sádecký, Čo ty myslíš, že ja som pravý? Keby nemáš 4 ženy, tak sa Vincent Ščevlík, Milan Šimunek, Anton Tvrdoň, Pavel Tvrdoň, Štefán Záhorák, privítala dôstojného pána farára, že prišiel, máme veľkú radosť, že prišiel na túto našu slávnosť a zároveň aj sa teším, že pán starosta zostane ešte s nami, aby sme sa trošku zabavili. Až potom, milí spolužiaci a milí jubilanti,
Dnes sme sa zišli, aby sme spoločne oslávili dar 70 rokov života. Každý z nás prešiel svoju cestu s radosťami aj starosťami, no dnes sa môžeme hrdo obzrieť späť a povedať, bolo to krásne a stálo to za to. Prajem nám všetkým, aby sme sa ešte mohli stretávať, smiať sa a tešiť zo života tak ako dnes. Tak na zdravie, priatelia. Starenky učiteľky. Starenky učiteľky ostávajú na priedomí, keď iba sichravá jeseň im kýva na pozdrav. Vlasy im poprášila krieda a po ich tvárach, ako po notovej osnove, prechodia poltóny spomienok, úsmevov a slz. Ich ruky sa sformovali do tvaru detskej hlávky. Ústa, čo neokúsia ošiaľ voskov, telo, ktorom sa panna nestala ženou. I oči, čo sa postrácali v písankách, čakajú, čakajú. Čakajú pohľadnicu od mora, či sneženie kúpa v zostráni, či zacenganie po hodine života. Starenky učiteľky ostávajú na priedomí. Krátkozrakými očami hľadajú ryšavé slnko a čudujú sa koncertu vtáctva i akýmsi dotieravým veršom. Už je čas, už idete lastovičky, ulietáte preč. Ich žiaci dávno uleteli z dohľadu. Len pamäť stareniek, učiteľiek ich drží za pačesy. Jedni sa stali hrdinami práce a iní kradnú a bijú si ženy. A iní si pretancovali život. A iní hľadajú šťastie a preto sú smutní a veľmi by sa chceli vrátiť do školských hladníc. Starenky učiteľky postávajú na priedomí a čakajú svojich šedivých žiakov. Aspoň ich pieseň, aspoň kartu od nich. A veď by stačilo napísať: Bába búva, mama mi je myša, spomínam na vás, žijete ešte, pani učiteľka. A viete, že každá moja báseň ako na brázde visí na tom A, ktoré ste pred rokmi v sichravej jeseni namaľovali na tabuľu. Ale starenkám učiteľkám sme zabudli písať listy. A predsa postávajú na priedomí, stratené v najmenších túžbách. Krátkozrakými očami hľadajú ryšavé slnko a na tvárach, ako na notovej osnove, cítia akýsi závaň, akýsi verš. Je povyučovaním. Cengá jeseň. Lastovičky sa lúčia a z došklbanej čítanky clivý vetrík na záhumí brní Otavou.